Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Milé sestry, milí bratia Pánovi Ježišovi Kristovi, podľa liturgického poriadku vždy po skončení kázne Božieho slova a modlitbách nasleduje požehnanie. Takisto na konci každých služieb Božích dostávame špeciálne tzv. Áronovské požehnanie. Dnešnú nedeľu, 7. nedeľu po Svätej Trojici, nám však posolstvo tejto nedele hovorí, že toto nie sú len akési súčiastky poriadku služieb Božích. Že to nie je len liturgický poriadok, ale že Božie požehnanie je to, čo v živote tak nesmierne potrebujeme. Lebo Božie požehnanie zachraňuje. A tak príjmime aj dnes, aj na týchto službách Božích, požehnanie z Božej prítomnosti, z Božej lásky a dobrodenia. Aby aj tieto služby Božie boli každému z nás na duchovný užitok. Začneme ich teraz spoločným predspevom Najsvätejšie. Najsvätejší
Pán Boh buď s vámi. Modlíme sa. Duchu Svätý, Ty si nás zhromaždil na tomto svetom mieste a opäť si pre nás pripravil bohatú sejdu svätého slova, za čo Ti úprimne ďakujeme. Daj, aby Pánovo slovo prebýval v nás bohato a menilo náš život. Uč nás Kristovej pokore a poslušnosti, aby jeho pôsobenie v nás bolo zjavné. Daj, aby sme prinášali dobré ovocie viery a tak sa pripravovali na trvalé spoločenstvo s Tebou, Otcom i Synom na večné veky. Nachádzame napísanú v liste Rímskym 6. kapitole. Po ľudsky hovorí pre slabosť vášho tela, lebo ste ako údy vydávali do služby nečistote a neprávosti. Aby ste páchali neprávosť, tak teraz vydávajte svoje údy do služby spravodlivosti, aby ste došli posvetenia. Lebo keď ste boli otrokmi hriechu, boli ste slobodní voči spravodlivosti. Aké ovocie ste vtedy mali z toho? Teraz sa hanbíte za to, lebo koniec toho je smrť. Teraz však oslobodení od hriechu a oddaní službe k Bohu máte svoje ovocie na posvetenie a napokon večný život. Lebo odmena za hriech je smrť. Ale Božím darom milosti je večný život v Kristovi Ježišovi Pánovi našom. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
dnešné sväté nedeľné evanjelium Ježiša Krista napísal evanjelista Marek v 8. kapitole. V tých dňoch, keď sa zase zišiel veľký zástup a nemali čo jesť, privolal si Ježiš učeníkov a povedal im: ľúto mi toho zástupu, lebo už 3 dní zotrvávajú so mnou a nemajú čo jesť. Ak ich hladných prepustím domov, pomdrievajú po ceste, lebo niektorí z nich sú zďaleka. Odvetili mu učeníci, ako ak to ich bude môcť nasietiť chlebom v tomto pustom kraji. Na to sa ich opýtal: koľko máte chlebov? Odpovedali 7. Rozkázal teda zástupu posadiť sa na zem. Potom vzal tých 7 chlebov, dobrorečil, lámal a dával učeníkom, aby ich podávali, ani ich rozdávali ľudu. Mali aj niekoľko rybičiek, aj tie požehnal a kázal rozdávať. I jedli a nasýtili sa, ešte aj 7 košov zvyškov nazbierali. Bolo ich asi 4 000, potom ich prepustil. Milé sestry, milí bratia, Pán Ježiš vzal tých 7 chlebov a niekoľko rybičiek. Keď by sme počítali čisto pragmaticky, ani pre jeho samého a jeho učeníkov by toto množstvo obživy nestačilo. Ale Pán Ježiš nepozerá na množstvo. Nehľadí na to, koľko mu človek ponúka. Lebo on, Boží syn, aj z toho mála, čo mu dávame, môže vykonať a spraviť veľké veci. Tak sa priznajme k tomu, ktorý to naše málo rozmnožuje a požehnáva tak, že je dostatok pre každého. Urobme tak aj vo vyznaní svojej viery podľa apoštolského vyznania. Verím Boha Otca Všemohúceho, ktorý veľa neba i zeme. Verím Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa pochal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, 3. deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú Cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen.
ste všetkých našich prosieb hlasy a prebývaj skrze vieru v srdciach našich. Pomôž nám, Pane, veľkosť Tvojej lásky spoznať a láskou blížnym Teba, Boha Svätého, oslavovať. Amen. Bratia a sestry, slova Svätého písma, ktoré budú základom dnešnej kázne, sú napísané v prvej knihe Mojžišovej 12. kapitole 1. verša takto. Hospodin riekol Abrámovi: vidí zo svojej krajiny, zo svojho príbuzenstva i z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím ťa veľkým národom, požehnám ťa a tvoje meno zvelebím. Tak sa staneš požehnaním. Žehnať budem tých, čo tebe žehnajú, a preklejem toho, čo tebe zlorečí. A v tebe budú požehnané všetky čelade zeme. Tedy Abrám odišiel, ako mu prikázal Hospodin, šiel s ním aj Lót. Abrám mal 75 rokov, keď vyšiel z Cháránu. Amen. Toľko je slovúka Božieho. Milé sestry, milí bratia, začnem celkom predvídateľne. Ako by ste sa cítili, keby vám Pán Boh povedal, že máte opustiť svoju rodinu, svoje zamestnanie, že máte predať svoj dom, v podstate sa zbaviť toho všetkého, čo ste si v doterajšom živote získali a na čo sa svojím spôsobom spoliehate. A že máte odísť na miesto, do mesta, ktoré nepoznáte, ktoré vlastne ani neviete, kde leží. Asi ste počúvali s otvorenými ušami, je vám jasné, prečo pred vás kladiem tieto slova. Presne toto sa prihodilo 75-ročnému Abrámovi a jeho 65-ročnej Sáre. Vyjdi zo svojej krajiny, opusti všetko, čo máš, čo poznáš, čo ti je drahé, a choď do krajiny, ktorú ti ukážem. Osobitne chcem zdôrazniť tých 75, poťažne 65 rokov Abrámovej manželky. To je predsa vek, kedy už človek toho veľa asi nechce zmeniť. Práve chce si uchovať tie svoje doterajšie istoty, možno ešte trošku rozviť to, čo sa rozviť dá. Prečo Boh niečo také žiada? Prečo žiada manželov, aby tak radikálne zmenili svoj život? Prečo im neponechá trošku pokoja, na ktorú sa možno spolieha? Je to preto, že Boh má pre každého z nás svoj osobitý plán. A to, že Abráma volá, aby všetko opustil a išiel do krajiny, ktorú nepozná, to nie je nejaký Boží výstrel. Ono to má svoj jasný dôvod. A Boh nám ho v tom prečítanom texte prezradí. Ak ma posluchneš, ak spravíš všetko to, čo ti kážem, urobím ťa veľkým národom, požehnám ťa a tvoje meno zvelebím, tak sa staneš požehnaním. Ak ma počúvneš, ak spravíš to, o čo ťa žiadam, tak zažiješ nevídané veci a nielen ty, ale skrze teba príjmu mnohé požehnanie aj budúce generácie. A čo na tú výzvu Abrám odpovie? Áno, Pane. Bohom naplánovanú zmenu
príjme bez akéhokoľvek náznaku odporu či výhovoriek, ktoré by nám v podobnej situácii prišli na um. A táto Abrahamova poslušnosť bez otázok, bez vyhovárania sa, to je výzvou pre všetkých, ktorí hovoria, ale ja som už príliš starý, nechám to na mladších, alebo zaslúžim si svoj odpočinok, právo nerobiť si ťažkú hlavu, nech sa teda snažia druhí, nech druhí počúvajú Pána Boha. Bratia a sestry, Abraham na Božiu výzvu odpovedal podľa slov, ktoré o mnoho rokov neskôr vnúkol Duch Svätý apoštolovi Petrovi pri písaní jeho prvého listu. Na neho uvalte všetky svoje starosti, lebo on sa o vás stará. Abraham tomu veril. Nechápal, čo to vlastne Boh od neho žiada. Nemal podrobný rozpis cesty, ktorú má absolvovať, a Boh mu nepripravil presný plán toho, čo ho v budúcich dňoch a rokoch čaká. Nič z toho nemá. Ale spoľahol sa na Božiu dobrotu a Božie vedenie a dúfal, že Pán Boh sa naozaj postará. A boli to zvláštne zasľúbenia, ktoré Pán Boh dal Abrahamu. Sľúbil mu, že ho urobí veľkým národom. Spomínate si, že Abraham v tom čase spolu s manželkou boli bezdetní? A tomu Pán Boh hovorí, urobím ťa veľkým národom. Požehnám ťa a tvoje meno urobím veľkým. Z jedného jediného dôvodu. Aby si sa stal požehnaním pre druhých. Aby si sprostredkoval tomuto svetu to, čo mu Pán Boh ponúka. Ty budeš nositeľom môjho požehnania. A ja by som v tejto chvíli rád upriamil našu pozornosť na Ježišových učeníkov, o ktorých sme počuli z dnešného svätého evanjelia. Aj oni boli takými distribútormi Božieho požehnania. Pán Ježiš ich celkom aktívne zapojil do toho úžasného zázraku. Doslova ich tým vytrénoval. Keď evanjelista Marek opisuje zázrak nasýtenia zástupov, napíše aj tieto slova. Ježiš vzal 7 chlebov, dobrorečil, lámal a dával učeníkom, aby ich podávali, a oni ich rozdávali ľuďom. A mali aj niekoľko rybičiek, aj tie podával učeníkom a oni ich ponúkali všetkým prítomným. To je celkom presný opis toho, čo sa na tom pustom mieste odohrá. Ježiš zobral to málo, čo mali k dispozícii, a použil si svojich učeníkov k tomu, aby pochopili niečo dôležité. Uvedomujeme si, bratia a sestry, že učeníci mali vo svojich predstavách stále tých 7 chlebov a niekoľko rybičiek. A tu im Ježiš dáva rozlomený chlieb a nepovie im, schovajte to. Budeme mať, keď všetci odídu, aby sme my nezostali hladní. Nie, on im povie, zoberte a dajte ďalej. A aká veľká skúška je to, aká veľká skúška ich viery. Nenechať si pre seba. Lebo veď aj ja som hladný. Aj mne už muzika vyhráva v žalúdku. Tak by som si mal nechať pre seba, nie? Veď aj ľudové príslovie hovorí, že bližšia košela ako kabát. Ale Ježiš povie učeníkom, dávajte ďalej. Dávajte tým ľuďom. Je ich viac ako 4 000.
Čo si asi pomyslia učeníci? To je ale škola, ktorú im Pán Ježiš v tej chvíli poskytuje. To je ale východná lekcia. Nebojte sa o seba, ale dávajte tým, ktorí potrebujú, možno ešte viac ako vy sami. V tej súvislosti sa nám možno, bratia a sestry, zdá, že sme na tom predsa len inak. Že my nemáme veľmi čo odovzdávať. Niekedy nerozpoznávame svoje požehnanie. A to preto, lebo to požehnanie má podobu semena. Ľahko potom dôjdeme k záveru, že nemáme to, čo potrebujeme. Ale tak to nie je. Spomeňme si, čo Ježiš povedal v jednom podobenstve. Tak je to s kráľovstvom Božím, ako keď človek zaseje zrno do zeme. V noci spí, vo dne vstáva a zrno klíči a rastie, ani sám nevie ako. Lebo zem sama od seba prináša úrodu. Najprv byl, potom klas a potom plno zrna v klase. A keď úroda dozrie, hneď priloží kosár, lebo nastala žatva. A všimnime si v tom podobenstve najmä tie slova zrno klíči a rastie, ani sám nevie ako. Učeníci nemali tušenia, odkiaľ sa zrazu zobralo toľko chleba a toľko rýb, že stačilo pre tak obrovský zástup. Pred niečo viac ako týždňom sme sa niektorí zúčastnili služieb Božích na rozvalinách hradu Branč. A ešte pred samotnými bohoslužbami prišiel za mnou jeden brat, pozdravil ma, privítal ako miestny a hovorí, že ľudí už na Branč nechodí toľko ako kedysi. A keďže chcel situáciu vysvetliť, tak pokračoval, možno je to tým, že nenavaríme tak dobrý guláš, aký ste vy navarili v Haluziciach. A mne to prišlo v prvej chvíli zábavné a spomenul som si na to práve pri príprave na dnešnú kázeň. Že Ježiš so svojimi učeníkmi sa nepripravili na ten obrovský zástup, ktorý ich nasledoval. Nedoniesli so sebou kotle plné gulášu alebo inej pochutiny. Neprilákali zástupy tým, že nebojte sa, o všetko je postarané, nebudete odtiaľto odchádzať nalačno, budete nasýtení duchovne aj telesne. Všimnime si ešte raz tie slova. Zrno klíči a rastie, ani sám nevie ako. Ani Abraham nerozumel, ako sa môže stať nositeľom požehnania. Veď kto je on? V podstate už starý muž, ktorý premýšľa nad poslednými vecami života, ktorého životná cesta sa, povedzme to otvorene, blíži ku koncu. Nerozumie, ako sa môže stať nástrojom Božieho požehnania. Ako to Božie požehnanie môže prenášať na druhých. Ale namiesto toho, aby sa pýtal, ako je to možné, ako si ho Boh môže použiť, miesto toho, aby sa bezradne obzeral okolo seba, dôveruje Bohu. A určite to stojí za to. Dôverovať Bohu a spoľahnúť sa na ne. A pochopiť, že možno toho naozaj v živote nemám toľko, aby som mal zrazu pocit, že sa môžem stať štedrým darcom. Ale že Boh odo mňa nežiada veľa. On odo mňa chce len to semienko, len to málo. On ho zasadí a potom bez toho, aby som si to uvedomil, z toho semienka vyrastie niečo veľké. Niečo obrovské. Niekedy naozaj stačí málo. Len to, čo dokážeme tými svojimi chabými silami. A Pán Boh to môže použiť a premeniť na veľké požehnanie.
Naozaj stačí troška tej našej sily, troška tej našej snahy, troška toho nášho času, troška toho môjho záujmu. A Pán Boh z tej trošky môže spraviť niečo veľké. Niečo, čo sa stane požehnaním pre tento svet. Predstavte si, že by si učeníci povedali, no máme tu tých 7 chlebov a zo pár rybičiek, ale to nakoniec pre taký veľký dav nestačí, tak to radšej pred majstrom zatajme. Ako by sa asi cítili, keby Ježiš rozpustil hladné zástupy a oni by si potom mali sadnúť a lámať ten chlieb a jesť tie rybičky. Spravili by to tajne, aby ich ani ich učiteľ Ježiš nevidel. A chutilo by im? Chutilo by im s vedomím, že pred chvíľou pred učiteľom zatajili, že majú to málo. Apoštol Pavel v liste Rímskym, ako sme to dnes počuli, napísal: Ako ste svoje údy vydávali do služby nečistoty a neprávosti, aby ste páchali neprávosť, tak teraz vydávajte svoje údy do služby spravodlivosti, aby ste došli posvetenia. A mne tak pomerne často prichádza na um, koľko zlého dokáže človek vykonať, koľko zlého dokáže človek povedať, koľko zloby a bledu dokáže zasiať. A Duch Svätý nám skrze apoštola hovorí: skúste to použiť dobre. Skúste použiť svoj čas, svoju silu, svoje schopnosti. Skúste použiť tie drobné semienka, ktoré v živote už teraz máte. A dovolte Bohu, aby ich zasial. Aby s nimi urobil to, čo urobil so 7 chlebmi a niekoľkými rybičkami. Aby s nimi urobil to, čo urobil skrze Abráma a jeho ženu Sáru. A stanete sa požehnaním pre mňa. Bohu za to vďaka. Modlíme sa, bratia a sestry. Ďakujeme, Pane, že si nás tak hojne požehnal. Veď naozaj dal si nám toľko. Pokrm, náchod, odev, obuv, dom, dvor. Dal si nám ľudí tak blízkych, nielen tých, na ktorých nám záleží, ale aj tých, ktorí neprestajne myslia na nás a na naše dobro. Naozaj bohato a štedro sa o nás, Pane, staráš. Prosíme, daj nám otvorené oči i ostatné zmysly, aby sme si túto Tvoju dobrotu každodenne uvedomovali. Daj nám svojho Svätého Ducha, aby sme videli Tvoju štedrú a žehnajúcu ruku. A pomôž nám, aby sme tie dary, ktoré už teraz máme, dokázali použiť nielen pre seba, ale vedeli sa o ne aj podeliť. Aby sme dokázali zasiať semienko a potom ani sami nevieme ako a videli bohatú úrodu, ktorá niekoľko násobne prevýši náš počiatočný vklad. Keď sme každý svojím spôsobom a svojimi možnosťami nápomocní pri distribúcii Tvojho požehnania. Dnes Ti, Pane, spolu so spomínajúcou rodinou osobitne ďakujeme za ich blízku, príbuznú Zdenku Karlečíkovú. Za všetko to dobré a požehnané, čo aj skrze ňu prišlo do ich života. Ďakujeme Ti za
roky jej života, za jej prácu, snahu, námahu. Ďakujeme aj za utrpenie, v ktorom sme si opäť a opäť mohli uvedomiť, že ani v tých najťažších chvíľach nie sme sami. Že si našim pomocníkom, ochrancom. Vieme, Pane, že nemáme v rukách svoj život. Veď život je ako tráva. Ráno rastie, kvitne, podvečer ubedá. A tak chápeme, že musí prísť aj koniec nášho pozemského prebývania. No tak ťažko sa nám táto skutočnosť nesie. Tak ťažko ju prežívame. Preto sa chceme spoľahnúť na Teba. Preto sa chceme oprieť o Tvoje mocné a láskavé otcovské rameno. A aj pri prvom výročí od úmrtia našej sestry ťa túžobne prosíme. Pomáhaj nám, Pane. Ochraňuj nás. Podopieraj svojou silou. Daj, aby aj v tejto rodine, v srdciach každého jedného z nich to dobré semeno zasiaté rástlo a prinášalo bohatú úrodu. Aby to úrodou neboli len veci pominuteľné, ale aj tie poklady, ktoré ani hrdza, ani môj nezničí. Viera, láska, nádej. Vo všetkých jej kreatívnych podobách. Vo všetkom tom vzácnom a jedinečnom. Daj, aby aj dnešná spomienka bola pre zarmútenú rodinu povzbudením a posilnením. Žiť múdro svoje život. Ďakovať za Tvoje dary a prinášať úrodu, za ktorú chvála nepatrí nám, ale Tebe, Svätému Bohu. Vypočuj, Pane, aj naše ďalšie osobné prosby a vďaky, ktoré Ti aj v tejto tichej chvíli chcú vysloviť naše srdce. Vypočuj nás, Pane, keď k Tebe aj spoločne voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, teraz, i vždycky, i na veky vekov. Príďte požehnaní. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a prítomnosť Ducha Svätého, nech ja zostáva s vami všetkými teraz, na večné veky.
Milé sestry, milí bratia, vypočujte si aj dnešné oznamy. Služby Božie na budúcu nedeľu, ak Pán Boh dá, budú v obvyklom čase o 8:30. V pondelok, teda zajtra, sa v priestoroch zborového domu začína denný detský tábor. Tak vás úprimne prosím o vaše modlitby za deti, vedúcich, ale aj všetkých ostatných pomáhajúcich na tábore, aby si Pán Boh aj tento týždeň použil a vykonal všetko podľa svojho vlastného zámeru a vôle. Kto by chcel prispieť na tábor, na tú telesnú obživu, či už nejakou zeleninou, ovocím, vajíčkami alebo čokoľvek iné, čo vám vaša domácnosť umožní a ochotné srdce vás osloví, tak prosím, dajte ešte dnes vedieť sestre Wilkinsonovej, aby si ona vedela tak usporiadať svoj nákupný zoznam. Vopred srdečne ďakujem. Pri prvom výročí od úmrtia Zdenky Kadlečíkovej si na zosnulú spomína celá rodina. Na cirkevné ciele pri tejto spomienke dajú 50 eur. Pán vo svojej milosti príjme aj tento štedrý dar a vám darcom odmení podľa svojej múdrosti a podľa všetkých vašich prosieb. A to bolo asi všetko, čo som pre túto chvíľu chcel oznámiť. Už len taký drobný osobný oznam, že väčšina z vás, keď vidí moje auto na parkovisku, tak tuší, že sa niekam ponáhľam, nie inak je to dnes v cirkevnom zbore Zemianske Podhradie po voľbe sestry zborovej dozorkyne. Ju chcú uviesť do úradu, to je v kompetencii seniora, takže o pár minút sa začínajú služby Božie v Zemianskom Podhradí. Ja sa tam budem ponáhľať, takže sa ospravedlňujem, že dnes si s vami pri východe nepodám ruku, ale služby Božie teraz budú riadne pokračovať v záverečnom liturgii. Pokoj Pánu, nech je s nami všetkým. Amen. Dobrotivý Otče, Ty sa staráš o všetko svoje stvorenstvo, dávaš potrebné veci pre časný život každému z ľudí. Daj, prosíme, aj nám pevnú dôveru, Tvoju otcovskú starostlivosť, že nám na uši tohto sveta nedáš zahynúť, ale obdaríš nás telesným i duchovným požehnaním. Prebuď v našich srdciach hľada sme po počutí Tvojho svätého slova. Vyjav nám v ňom svoju slávu i milosrdenstvo pre užitok časný i večný. Amen.
Božích povedal, na bohoslužbách dostávame požehnanie. Dostali sme ho aj dnes. Nesme si toto požehnanie ako vzácny poklad, ktorý však nemá byť ukrytý v trezore, ale ktorý máme odovzdávať a tak ako učeníci distribuovať ďalej. To požehnanie, ktorým nás Pán Boh požehnal. A nech nás na tej ceste domov do našich rodín opäť sprevádza aj Božie slovo, tentokrát zo 107. žalmu. Ďakujte Hospodinovi, lebo je dobrý, lebo na veky trvá jeho milosť. Nech nás táto milosť Pána sprevádza a požehnáva. Bratia a sestry, rozíďme sa v pokoji a s vďačným srdcom slúžme nášmu Pánovi. Požehnanú nedeľu vám všetkým prajem. Amen.